Čaute, dneska si ukážeme obchod, vďaka ktorému som zarobil viac ako $10 000 na viacerých účtoch. Bolo to na Futures aj CFD. Rozoberieme si ho na základe akých pravidiel som ho bral, čo sa mi tam páčilo, čo bolo tak viac menej proti mne, ale celkovo si ukážeme a opíšeme ten môj vlastne myšlienkový pochod, ktorý som za tým mal. Celý tento obchod som predom zdieľal na Discord, takže mohli ste sa ním inšpirovať, tí, ktorí obchodujete moju stratégiu. Ja som Michal, som full-time trader a za posledných pár mesiacov som zarobil viac ako $150 000 v payoutoch a čo je lepšie, moji študenti vytiahli viac ako $500 000 z profíriem. Obchod, ktorý si ukážeme, je z tohto dňa. Máme 17. december 2025. Poďme si to celé ukázať, ako som na to myslel. Prvá vec, čo si všímam v rámci obchodu, je likvidita. Likvidita mi určuje viac menej tam, kam by ten trh mohol ísť, kam môže smerovať. Pretože za mňa likvidita je vlastne to takéto palivo pre ten trh, aby sa hýbal. To znamená, kde mám viacej likvidity, tam chcem, aby ten trh šiel. Takto to môžeme ukázať. Máme tu stále vyššie a vyššie lows v rámci 15. Toto celé je nejaká likvidita. Za mňa môžeme to volať ako liquidity pool. A z druhej strany, čož nad nami sme mali likviditu nad týmito highs vo výbere tunák. Následne sme zašli a zaplnili v podstate celý tento gap. Môžeme pozrieť z hodinovky. Na hodinovke sme vyplnili celú túto imbalanciu, ktorú si môžeme naznačiť. Celý tento gap sme vlastne vyplnili. Trafili sme vlastne túto úroveň, kde nám cena už reagovala. Môžeme to volať ako balančné levely, prípadne nech to volá support resistance. Hej. Každý z nás je podľa seba. Ja to volám ako balančný level plus vyplnenie gapu. Keď sa vyplní vlastne hodinový value gap, mám to ako výber internej likvidity a budem targetovať vlastne tú externú, ktorá mám pod týmito lows, takže v podstate bias na tento deň bolo bearish. A keď sa pozrieme aktuálne na nejakú 15, pozrieme si RSI, ktoré ja používam, môžeme vidieť, že v rámci 15-minútového RSI-ka sme tu mali krásnu bearish divergenciu, kde graf nás stále robil vyššie a vyššie highs, ale na RSI-ku vidíme, že tá sila slabne vyklesáva a robí nižšie highs. Takže ak by ste chceli ďalšie video o RSI-ku, neváhaj, napíš do komentára. Dole máme viacej likvidity, zároveň slabnutie trhu v rámci RSI mi určuje celý ten pohľad na ten trh. Už iba nájsť nejakú správnu zónu, kde vstúpiť. Môžeme si to vyznačiť, ja som dobral z tohto 15-minútového order bloku, ktorý si môžeme vyznačiť takto. Zároveň je to nejaká ešte imbalancia, ktorú vyplniť a targetovať kľudne na tieto lows. Ja osobne som bral vstupy už pri tomto pohybe dole, to znamená vstupoval som ešte pred openom, pretože mi to dalo extrémny zmysel tým, ako sme tu slabli, vytvoril sa nám tu order block a vstupoval som to proste marketom. To znamená, na niektorých účtoch mám vstup tunak, target toto low, na ďalších účtoch som si to počkal na open, čiže prišlo nám na 15.30 open marketu. Späčka som si krásne vytiahal, ale stále ostávalo to bias na short, kde si môžeme ukázať. Krásne sme došli ešte vyplniť túto imbalanciu, trafili sme ešte raz 5-minútový order block. Ja som v tento moment vstupoval znova za market a targetoval som toto low. Pomáhali tu vlastne akcie, ktoré boli viac menej bearish, išli nižšie a môžeme si ukázať, ako to dopadlo. Bola tu mierna konsolidácia na open a následný sell out rovno do take profitu. Tu krásne vidíme, akú silu má vlastne tá likvidita, ktorú ja používam. Viac menej netreba k tomu žiadny order flow, prípadne footprint, ale pozrieť sa na to jednoducho, dajme tomu laickými očami, pozrieť si, kde je tej likvidity viac, ako som opisoval vlastne v predchádzajúcom videu. To vám určí, kde ten trh môže ísť, následne si iba počkať na konfluenciu z RSI-ka, prípadne nejaké iné potvrdenie z toho order bloku a k tomu sa vlastne iba zviesť dole. Za mňa to, čo sa snažím obchodovať, to, čo sa ukazujem verejne, dáva zmysel. Sú to jednoduché obchody, jednoduchý prístup a ten potenciál toho výnosu je mnohonásobne vyšší core, keď na to používame pro firmy a ten kapitál pakujeme. Toto bola ukážka obchodu, ktorý som bral. Ak ťa zaujíma viac takýchto obchodov, prípadne chceš byť v komunite, kde sa obchoduje, chceš mať nejaký väčší a lepší prístup k dátam, k informáciám, k stratégii, neváhaj, chod do popisu videa, kde na prvom linku nájdeš dotazník, ktorý keď vyplníš, budete kontaktovať môj tím. Čaute.